Nachádzame sa o vyhľadávanej lokalite na Panoráme, kde mám pre vás pripravený trojizbový byt na predaj. Poďme sa spolu na neho pozrieť. Byt, ktorý nám Laco Pustaj ukazuje, má rozlohu 66 m2 a je skvelou voľbou pre rodiny a aj páry. Na širokom balkóne si budú môcť posedieť a kochať sa výhľadom na lúku a priľahlé lesy. Interiér ponúka izby orientované na 3 svetové strany, na východ, západ a juh. Byt sa predáva čiastočne zariadený s touto krásnou kuchynskou linkou a netreba sa báť ani hlučných susedov. Scéna, ktorú s nimi budete zdieľať, je totiž odhlučnená. Mladé rodiny ocenia uzatvorený dvor, parkovacie miesto aj detské ihrisko hneď pod oknami. Tento trojizbový byt na Panoráme má pre vás Ladislav Pustaj, realitný maklér Toby Real.